Povedal som si, že dnes spravím trošku menej štandardný formát a porozprávam sa s vami o mojich obľúbených slovenských YouTubeových kanáloch, ktoré sa venujú bicyklovaniu. Nie je to žiaden rebríček, nejdem nikoho porovnávať ani hodnotiť, každý z týchto kanálov robí veci inak a po svojom a práve to sa mi na tom veľmi páči. Niektorí z týchto tvorcov sú dobrodruhovia, niektorí sú zase machri, čo to tlačia na maximum a niektorí sú takí pohodoví a ľudskí. Všetci však majú spoločné to, že ich baví jazdiť, objavovať a hlavne zdieľať to s nami všetkými ostatnými, aby sme sa mohli inšpirovať. Prvý, koho chcem spomenúť, je Laci Java. Tento človek je pre mňa stelesnením odhodlania a strašnej frajeriny a ľudskosti. Keď som prvýkrát videl, ako na bicykli prešiel celou Európou z Bratislavy až do Maroka, tak mi úplne odpálilo hlavu. To nie je len o kilometroch, ale je to presne o tom, čo máš tu. Laci presne dokazuje, že keď máš pevnú myseľ, telo jednoducho musí poslúchať. Nie je to žiaden frajer typu pozrite sa, čo som dokázal. Je to neskutočne pokorný, milý a pozitívny človek, ktorý jazdí pre radosť, ale aj pre iných. Už jazdil aj pre charitu a to mi je strašne blízke, ja som mal tiež charitatívnu jazdu, takže sa s tým viem úplne stotožniť. Laci je dôkaz, že cyklistika nie je len o výkone, ale hlavne o príbehu, ktorý je za tým. Jeho cesty sú o prekonávaní samého seba, o spoznávaní krajín, ľudí a kultúr. A mám taký sen, že sa nám raz v budúcnosti niečo podarí spoločne natočiť, nejaký väčší projekt s väčším presahom, tak čo ty na to? Ďalší kanál, ktorý mám fakt rád, sa volá Gabike MTV. Títo chalani sú úplní srdciari, ich videá sú také surové, v pozitívnom slova zmysle. Nie je tam žiadna snaha o dokonalý obraz alebo nejaké filmárske triky, sú to len oni, bicykle, kopa energie a kopa srandy. A to je presne to, čo mi na YouTube často chýba, taká tá čistá radosť z vecí bez zbytočného prikrášľovania. Chalani prešli aj dokola Atlasu v Maroku, z čoho majú výbornú sériu. Ich humor je taký svojský, východňarský, spontánny a úprimný. A keď ich sledujem, tak mám pocit, že som tam s nimi. Že som tam v tom lese, v tom stúpaní a trpím jak blázen. Veľa trás, ktoré už oni prešli, som si dal aj ja, takže ďakujem za inšpiráciu a rovnako viem, že mnohé z nich mám ešte stále v bucket liste. Ďalej tu máme cyklové, teda Dominika a Zuzku. Tých sledujem už celé roky a neskutočne ma baví, ako sa oni posúvajú. Naozaj, ich evolúcia je krásny príklad toho, čo dokáže dlhodobá snaha a vášeň k tomu, čo robíš. Pamätám si ich staršie videá, ktoré boli také jednoduchšie, komentované z postprodukcie a dnes majú nádhernú vizuálnu kvalitu, atmosféru a rytmus. Každé video je precítené, vyvážené a presne vieš, že je za tým veľa práce. Ich obsah je zameraný na cestovanie po Európe, krásne jazdy, zaujímavé miesta a navyše ich sprevádza niečo, čo je pre nich úplne typické. Káva a koláče. Ich podcast, ktorý začali nedávno produkovať, je úplne super nápad, lebo dávajú priestor aj iným cyklistom a zaujímavým ľuďom zo sveta bikepackingu. Predposledný, o kom by som chcel dneska hovoriť, je kanál Hribike, ktorý patrí môjmu dobrému kamarátovi, susedovi a hudobnému súputníkovi Romanovi Hribikovi. Čavo je dušou aj telom mountainbiker, bodka. On tým športom reálne žije, pozná traily po celom Slovensku a hlavne stále skúša niečo nové. To, čo sa mi páči úplne najviac, je ten komentár priamo z jazdy. Človek má pocit, ako by sedel rovno za Romanom a spolu sme prechádzali tie úseky. Ono to na kamere asi tak nevyzerá, ale je to dosť strmé miestami. Ako jazdec sa stále posúva a je to vidno s každým novým videom. A priznám sa, čím je lepší on, tým viac ja pozerám s otvorenými ústami a vravím si, že toto by som ja už nedal. Je to jeden z tých tvorcov, ktorí robia veci poctivo, bez snahy niekomu niečo dokazovať a možno aj práve preto to pre mňa takto funguje.
A nakoniec je tu niečo, čo milujem pre čistú ľudskosť a je to kanál Cestovatelia. Je to slovenská rodinka, ktorí cestujú po svete, po Európe, po Slovensku so svojím malým synčekom. Pre mňa je to neuveriteľne inšpirujúce. Ich videá sú jemné, pokojné, ale plné dobrodružstva. Pri každom mám taký dobrý pocit, že svet je ešte stále aj o rodine, o spoločných zážitkoch a drobných radostiach. Vidieť, čo všetko ten malý chlapec v tých videách zvláda, to by som mal dať aj ja, nie? Tento kanál ukazuje detaily ciest, malé zastávky, zaujímavosti a všetko to robia s obrovskou dávkou láskavosti. Je to taký pekný a príjemný kontrast k extrémnym výkonom, je to viac o pohode, vzťahoch a zážitkoch. A to je podľa mňa tiež veľmi dôležitá tvár cyklistiky. Tak, to boli všetci moji obľúbení slovenskí youtuberi, ktorí sa točia okolo cyklistiky. Každý to robí inak, každý to robí svojsky, ale každý s dávkou energie a úprimnosti. Ak ich ešte nesledujete, dajte im šancu, určite to stojí za to. No a budem veľmi rád, keď mi do komentov napíšete, koho sledujete vy, možno sa ja inšpirujem vďaka vám. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho podporte lajkom, alebo si zoberte odber a rovnako môžete podporiť moju tvorbu na Hero, kde máte okrem iného aj early access ku všetkým videám, rôzne bonusové materiály a tak ďalej a tak ďalej. Choďte si to tam pozrieť. Vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. Dovtedy jazdite, bavte sa a majte z toho radosť. Čau.